aj 18. januára sú už pripravené aktuálne správy. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić je stále vo Švajčiarsku v Davose na Svetovom ekonomickom fóre. Ako dnes vyhlásil, spájanie sa s Áziou má kľúčový význam nielen pre Srbsko, ale aj pre celú Európu. Preto je dôležitá výstavba všetkých možných kanálov, ciest a spojení s Áziou, pretože je dôležité rozvíjať vzťahy s Áziou v oblasti ekonomiky, obchodu, dopravy, energetiky, digitálneho spojenia či umelej inteligencie. Aj týmto spôsobom pozeráme do lepšej budúcnosti, ktorá je pred nami, povedal Vučić po absolvovaní dnešného stretnutia s názvom Nové euroázijské svitanie. Vučić tu bol vyzvaný rozprávať ako prvý, pretože Srbsko je krajina Západného Balkánu, ktorá má najprosperujúcejšiu a najväčšiu ekonomiku a hospodársky rast. Generálny riaditeľ podniku Srbiagas Dušan Bajatovič vyhlásil, že spotreba plynu počas uplynulých sviatkov bola historická, zásobovanie je stabilné, a to najmä z ruských a azerbajdžanských zdrojov, a naša krajina má dostatok zásob plynu. Cena plynu sa nebude meniť do 1. mája, kedy sa urobí priemer a zhodnotí sa situácia. Dôchodcovia sa môžu do 25. januára prihlásiť na 10-dennú bezplatnú rehabilitáciu v kúpeľoch a liečebniach v Srbsku. Právo na to majú poberatelia starobných, invalidných a rodinných dôchodkov, ktorých výška dôchodku je do 39 850 dinárov, zároveň ktorí nemajú iné osobné príjmy a neboli na takejto rehabilitácii od roku 2020. Veľký záujem o takúto ponuku prejavili aj dôchodcovia v Staropazovskej obci. Ako povedala predsedníčka miestneho združenia Stará Pazova Rajka Slamajová, kvôli veľkému záujmu, kým trvá prihlasovanie, kancelária bude otvorená od 9. do 13. hodiny. Žiadosti sa odovzdávajú vo všetkých miestnych spoločenstvách v obci. Včera podvečer v priestoroch predsály divadla v Starej Pazove sa konal literárny večierok, na ktorom Marián Karavla, ktorý je známy najmä ako akademický maliar, predstavil už svoju druhú zbierku básní. Prvá s názvom Človek na sred puta vyšla v roku 2020 v srbskom jazyku. Táto nová zbierka sa volá Spomienky na zabudnutú minulosť. Verše sú v slovenčine a vznikali pred 30 rokmi v Bratislave. Na večierku sa prítomným okrem autora knihy prihovorili aj recitátorka a moderátorka podujatia Miruška Kočišová, novinár a básnik Martin Prebudila a lektorka zbierky Mária Vršková. Pravda je to, že ide aj o bolesť, aj o radosť, aj o lásku, ale predovšetkým je láska. Ale je to aj samý začiatok, znamená bolesť za rovinou opustenou. Znamená to sa tie časy, keď som odchádzal z našej zemi do inej zemi študovať, tak sa aj zrodile všetky tie idei. Aj ako som aj maľoval, tak som aj tvoril básni. Poprosil ma, že či by som sa na tie básne nepozrela, či by som ja to neprekliepala proste. No, dovoliť som si nechcela teda niečo zasahovať do štýlu a do jeho vyjadrovania sa, ale že pomôcť v tom, aby som prekliepala tie básne a proste, aby som sa zoznámila aj s tou jeho tvorbou, to áno. Tradičné plávanie, tzv. Za Svätý kríž na Sviatok zjavenia pána 19. januára, sa každoročne koná po celej krajine. Je to spomienka na Ježišov krst v rieke Jordán a zjavenie sa Boha v podobe holuba. Po 10. krát sa takéto podujatie bude konať zajtra aj v Podunajsku, na pláži Venécia v Starých Bánovciach. Pred samotným plávaním bude na programe liturgia v chráme svätého otca Nikolaja v Starých Bánovciach o 9.30. Tohto roku je hostiteľom chrám v Nových Bánovciach, tu bude liturgia o 9. a po nej koč s krížom sa pustí od chrámu až do Starých Bánoviec, kde sa bude konať lítia, a všetci prítomní potom odprevadia plavcov na pláž. Do vody sa ponorí 33 plavcov, 3 ženy a 30 mužov, skoro zo všetkých častí Staropazovskej obce, a plávať sa bude tradičných 33 metrov. Ako povedal jeden z organizátorov a účastníkov všetkých doterajších plávaní, Saša Pelič, okrem fyzickej prípravy a overenia zdravotného stavu je veľmi dôležitá aj duchovná príprava, a preto plavci sa 3 dni pred týmto výkonom postia.
Podujatie zastrešuje obec Stará Pazova, ktorá pre všetkých účastníkov zabezpečí župany, medaily a obed. V jesene a zime je jednou z obľúbených plodín tekvica, z ktorej sa dajú pripravovať sladké aj slané jedlá a dá sa jesť čerstvá, pečená, pražená aj varená. Volajú ju aj vojvodinský banán a v týchto dňoch nechýba na tržnici. Aj keď je na pultoch už od septembra, predaj ide najlepšie práve v zime, v decembri a januári. Tekvica obsahuje vitamíny A, B, C, E, železo, draslík, meď, zinok, mangán a tak ďalej. Podporuje trávenie, udržiava mladosť, posilňuje imunitu, udržuje zdravé oči, pomáha pri chudnutí, je prospešná v tehotenstve. Ako povedala výživová poradkyňa Borislava Skopľaková, okrem dužiny výborné sú aj semienka, z ktorých sa dá robiť dokonca olej a ten obsahuje kyseliny omega-3 a omega-6, ktoré znižujú cholesterol v krvi. Využiť sa dá aj kôra, ktorá je tiež plná vitamínov a minerálov. Cena tekvice sa teraz pohybuje od 50 až do 200 dinárov za kilogram. Volejbalistky jednoty Stará Pazova zaznamenali víťazstvo v poslednom zápase skupinovej fázy Ligy šampiónov a tým si zabezpečili pokračovanie v tejto európskej súťaži v štvrťfinále CEF pohára. Volejbalistky sa včera večer dozvedeli, že ich ďalším súperom bude klub NUK Volejbal zo Švajčiarska. Ďalší zápas má jednota na pláne doma na domácom teréne 31. januára a revanš bude 7. februára vo Švajčiarsku. Volejbalisti jednoty polosezónu Superligy Srbska skončili v decembri. V rámci 12. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska zvíťazili nad Vojvodinou 3-0, aj keď súperi mali väčšie šance na triumf, ale hráči jednoty ich prekvapili zohranou taktikou. Polsezónu teda skončili s 3 víťazstvami a 9 prehrami na svojom konte a v tabuľke sú aktuálne na 10. mieste. Po krátkej pauze volejbalisti pokračujú v Superlige. Najbližší zápas má jednota zajtra, 19. januára o 19. hodine v Topole, kde sa stretnú s klubom Karadžorde. Piatok chladnejší než dnešok. Teplomer ukáže dokonca aj mínusové hodnoty od mínus 1 po 9 stupňov. Bude sichravo, ráno slabý dážď, ďalej počas dňa oblačno a popoludne a podvečer dokonca možné sneženie. Mierny vietor pocítime najmä zo severozápadnej strany. V meninovej rubrike spomenieme dnes tieto mená. Bohdana a Teodora oslavujú meniny dnes, Sára a Drahomíra zajtra. Dámy, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.